Zdravím všetkých, aktuálne sa nachádzam v Poprade a tam za mnou už vidno krásnu panorámu Vysokých Tatier, kde sa nachádzajú 4 veľmi pekné výjazdy, ktoré spolu tvoria tzv. Tatranskú vrchárskú korunu. Minulý rok o tom MT Biker natočil video, po ktorom zliadnutí som si povedal, že by som si to rád dal, avšak ja som absolútne priemerný cyklista a tak som rozmýšľal, že či to vlastne nie je pre mňa aj veľa. No moc sa mi nechce do toho veru. Taká nálož kilometrov, do toho tie výškové metre, cez 2000 výškových metrov a možno aj vy si kladete tú istú otázku. Nebola by Tatranská vrchárska koruna až moc? Človeče, to je riadna stena. To som sa prišiel otestovať aj za vás, že či to taký priemerný cyklista tú vrchárskú korunu vlastne zvládne. Tak mi držte palce. Ideme na to. A ja sa už presúvam z Popradu smer Tatranská Štrba. Idem opačne ako išli chalani, a to z viacerých dôvodov. Tatranské Štrby na Štrbské pleso je veľmi pekný výjazd. Nerad by som o neho prišiel. Najťažšie stúpanie chcem mať za sebou ako prvé. Od Štrbského plesa je to po ceste Slobody dole kopcom, takže aj takýmto spôsobom by som rád ušetril silu. No a prečo si myslím, že som priemerný cyklista, tak mám 90 kg. Do dnešného dňa od začiatku roka som nabicykloval nejakých 450 km iba. Moja bežná jazda trvá tak do 2 hodín, 40 km, pričom tých dnešných 90, 2200 výškových, to bude záhul. Ale o tom to je, ukázať, či aj taký hobby cyklista, ako som ja, možno si aj ty, dokáže zvládnuť Tatranskú korunu a na konci si všetko zhrnieme. Cestu z Popradu do Tatranskej Štrby som nenatáčal, nemá to význam, bol to len čisto transport, ale tu už nás začína prvé pekné stúpanie, Tatranská Štrba, Štrbské pleso. Hlavne to neprepáliť hneď na začiatku, ľahký prevod, pekne dotočiť, aby sa svaly neunavili a užite si to spolu so mnou. Fantastický kopec, nádherné stúpanie, okolo 4-5% sa to drží, to je luxusné, perfektné počasie, minimum autie, snažím sa tep držať tak do 150, aby som to neprepálil a ideme ďalej. Takže super, už sme dorazili v ceste Slobody. A Štrbské pleso je už iba kúsok, už iba náskok. Takže už som začal prvé oficiálne stúpanie na Popradské pleso. Zatiaľ mám za sebou 26 km, nejakých 600 výškových, necelé 2 hodinky. A to je riadne kopec toto, hej. Nič. Ľahké prevody, ako som povedal na začiatku. Máme toho dnes pred sebou ešte veľa. Človeče, to je riadna stena. Koľko to má? Volosť. Ale my sa nevzdávame. Toto nemalo byť ľahké. To stúpanie nie je rovnomerné, nemá rovnaký sklon. Celkom razantné stúpaky tu striedajú veľmi mierne stúpania. Takže prvý kopec máme za sebou, ja som si trošku odpočinul, zvedol som lepeňák a ideme dole do Tatranskej Polianky, kde nás čaká dneska najťažšie stúpanie na Slezský dom. Takže som si dal sláva medzi ľuďmi,
Tam hlavne opatrne, nikdy neviete, kto vám behne do cesty. Pomaličky okolo lodi, nech sa zbytočne nikomu nič nestane. Ako sa cítim? Zatiaľ dobre. Máme nejakých 880 výškových, 2,5 hodiny za sebou. Prvý kopec, ďalšie 13 čakajú. Tak, začína stúpanie na dnešný monument. Sliesky dom je jedno z najťažších stúpaní na Slovensku. Raz som ho už išiel a mal som dosť. No, uvidíme dneska, ak to zvládneme. No moc sa mi nechce do toho veru. Toto ma drží pri živote. Ja nemám odpočívať. Pomaly už prichádzam do cieľa. Sliesky dom, som tu. Nebudem sa tu zdržiavať, preto sa otáčam, už je celkom veľa hodín. Idem dole, mám pred sebou ešte 2 kopce. Tak už som dole, ten čertovský kopec dá zabrať aj dole rovnako ako hore. Normálne mi ruky vibrujú. Pokračujem teraz ďalej do Tatranskej Lomnice, potom sa vrátim do Starého Smokovca, pôjdem na hrebienok, z hrebienka už iba dole do Popradu. Tak už som začal šlapať na štart, tento kopec som ešte nešiel, neviem čo od toho čakať a má to len nejaké 3 km, tak verím, že si s tým poradím, aj keď priemerné percentá sú dosť vysoké. No hneď na úvod ma víta takýto skok, preradím rýchlo, tak ten je riadny, to je nič. Zatiaľ to ide dobre, len som tak nad tým rozmýšľal, že či som to trošku neprestrelil, že som obišiel Starý Smokovec, spustil som sa do Lomnice, keď som videl, ako dlho som išiel dole kopcom do Lomnice, no moc sa mi to nechce ísť naspäť. Síl mám už len tak na spodku pohára, keď si to zatiaľ zrekapitulujeme, tak som nastúpal 1600 metrov, 70 km, je 4,5 hodiny. Sa blížim do cieľovej stanice. Bol tiež dobre protivný tento kopec. Tam miesta bolo 16% stúpanie. A ja som potlačil, sa priznám, ale iba nejakých 5 metrov. Ja viem, moc som vám nenatočil z cesty hore. Musím aj trošku už baterku šanovať. A vám natočím aspoň z jazdík dole. Tretí z dnešných 4 kopcov a idem späť do Starého Smokovca a posledný hrebienok výživný. Ten presun z Lomnice do Starého Smokovca ma zbavil predposledných síl, trošku dobijem energiu a ideme ten hrebienok dať, ne? Sice nie sme žiadni eliťáci, ale máme srdiečko pre bicykel. A ja už šlapem na hrebienok, dnešný posledný kopec. Počítač hovorí, že mám nastúpaných 2025 metrov, 82 km, idem 5,5 hodiny. Videl som po ceste takúto perfektnú lavičku, tak si musím na chvíľku sadnúť. Nesedel som od Popradského plesa, možno boli chrbát. Nevládzem, neviem ani koľko mám pred sebou ešte. Toto je ale riadna makačka, to je žiadna sranda.
a už sa blížim do cieľa. Nemohol som veľa natáčať, som pár percent poslednej batérie, tak som si to chcel nechať takto na finish. Možno pár metrov a bude to v cajchu. Tatranská koruna prejdená. No a presne vtedy mi odišla baterka, takže som pre vás nemohol viacej natočiť, ale už som bol na vrchole hrebienka, posledný kopec za mnou. Keď si to zhrniem, prešiel som 97 km, 2300 výškových, trvalo mi to takmer 9 hodín aj s prestávkami. Keď si vezmem, že som reálne si sadol len dvakrát na nejakých 15-20 minút možno, tak to je naozaj dlhý čas na bicykli. A teda otázka, je tatranská koruna vhodná pre hobbyjazdca? Asi úplne nie, a keď áno, tak určite s lepším tréningom, ako som mal ja. Treba sa na to pripraviť, treba viac natrénovať a potom snáď si to človek viac užije. Tie kopce sú nádherné, každý jeden, ale ako celok, zvlášť kvôli Slieskému domu, je veľmi náročný. Ten Slieský dom, ten ma absolútne vyčerpal, ten ma vyžmykal jak tričko a potom tie ďalšie dva, to už som sa iba trápil. Ale je to veľmi pekná cyklistika. Keby som mal odporúčiť, tak by som si to rozdelil do viacerých dní. Sice by to nebola koruna, ale keď si vezmeme cyklistiku v Tatrách, tak je to veľmi pekná cyklistika. Najviac sa mi páčila teda cesta z Tatranskej Štrby na Štrbské pleso, to je nádherný výjazd. Štrbské pleso, Popradské pleso, krásne, tam som ešte vládal. Celá cesta Slobody je úplne nádherná. Zvlášť keď idete zo Štrbského plesa smerom dole, tak to sa len veziete, pozeráte panorámy, vodiči boli ohľaduplní, kto sa bojí, je tam široká krajnica, môže sa schovať do krajnice, môže ísť po krajnici, je to absolútne bezpečné. Ak by som si to dal ako Popradské pleso, Slieský dom by som vynechal, tak tie dva kopce by som si krásne užil. Na to som síl mal dosť, ale ten Slieský dom, to je naozaj ten masaker. To je ťažký kopec, ten ti nič nedaruje. Ak sa ti to video páčilo, daj mi páčik, dodaj mi to dávku dopamínu a bude ma to motivovať k ďalšiemu videjku, ktoré by som pre vás natočil. Tak zatiaľ ahojte.